Toto je hra, ktorú sme spoločne vytvorili. Funguje to tak, že sú dvaja bežci, ktorí musia ísť do cieľa. Keď toto štartujem, stlačíme, že štart, no tak začnú byť nejaké zvuky a potom sa raut štartuje. My budeme stlačať tlačítka a ono to vlastne bude posúvať toho panáčika dopredu. A keď dojde do cieľa, že do tohto tlačítka, no tak to povie, že kto vyhral a vrátia sa naspäť panáčikovia tam, kde boli. Do toho!